Vážené poslankyne, vážení poslanci, budeme pokračovať, lebo dnešný deň ani týmto rokovaním ešte nekončí pre nás. Nestačil som vám povedať, že spolu povečeráme na záver nášho rokovania a povedal som tak aj na záver roka v Ľuhomianskych kúpeľoch. Trošku si tam aj po lokalitu pozrieme a sa zamyslíme nad tou možnosťou. Pán riaditeľ určite nás bude informovať o svojich aktivitách v Slovenii a pomôcť aj my si osvojíme nejaký názor, že by sme mohli uvažovať, ako posilniť aj túto kedysi slávnu prímestskú rekreačnú oblasť, ktorá si bola značkou číslo 1 a teraz je handbalovou číslo 1, ako je teraz plána zničená a vzrovnaná neuveriteľným spôsobom, okrem niektorých miest, ktoré sú vyžívané. Takže možno aj o tých veciach hneď záväzne potom porozprávame. Chcel by som vás poprosiť, v autobus sme objednali najdeskôr na 16. hodinu, ktorý nás zavezie všetky a potom pôjdeme kolektívne naspäť, ale kto by potreboval individuálne, tak je šofér pripravený, takže môže potom zaviesť domov, keď by potreboval niekto skôr odísť. Tak skončili sme rozpočtom plány práce Mestská rada, Mestské zastupiteľstvo, mali sme na Mestskej rade, nejaké malé vecičky sa tam doplnili zo strany celom Mestskej rady, aby sme každý mesiac šesť zákonom doplnili. Tak myslím si, že nemusíme o tých veciach hovoriť. Je tam stále možnosť v rámci rôzneho veci riešiť to, čo nám život priniesie, alebo čo chcete riešiť ako poslanci.